Tvoj biznis a tvoj úspech si ty. Nejde o to, kde bývaš, či si z malého, veľkého mesta, z dedinky, vesnice. Keby ste nerozumeli nejakému slovenskému slovu, kričte, ja vám to preložím holky, jo? A nejde ani o to, koľko máš rokov. Nejde ani o to, koľko máš vlastne skúseností už, lebo tie naberáme cestou, takže niekto je tu kratšie, niekto dlhšie, ale to je OK. Každý z nás niekedy začínal, že? Nejde ani o to, či si plnoštíhla, štíhla, ultraštíhla, ultra plnoštíhla, či máš krátke vlasy, dlhé vlasy, čierne vlasy, hnedé, modré, neviem, aké už si dáš. Vôbec nejde o to. Ide o to, čo máš v sebe a ako to dokážeš odozdať. A preto je výročná konferencia veľmi dôležité miesto. A ja vás prosím, ak chcete byť v Mary Kay úspešné a naozaj veľmi úspešné, nevynechajte ani jednu. A zoberte sem naše poradkyne. Oni to musia zažiť. Opíšte im farby z toho, čo ste tu zažili. A opisujte to každému, s kým sa stretnete, pretože toto je výnimočná firma. A stojí to za každé 1 euro. Ja nikdy neľutujem ani euro, ktoré investujem do svojho rastu, do Mary Kay, do akcií Mary Kay a som všade. Nie som len vtedy, keď som fakt strašne chorá a nechcem vás nakaziť, alebo ma nedržia nohy, to sa stáva sem tam iba, alebo keď som náhodou niekde odcestovaná, ale snažím sa vždy dávať si cesty tak, aby sa alebo aby sa neprekrývali s akciami Mary Kay. A takto chcem uviesť moje školenie o predaji. Pretože, dievčatá, či vám to teraz už ide alebo nejde, nie je úplne podstatné. Pretože to, čo je teraz, neznamená, že to tak bude vždy. To znamená, ak vám to ide, super, nech vám to ide ešte lepšie. Ak vám to nejde, musíte zmeniť niečo na sebe. Na tom, čo vyžarujete zo seba, čo hovoríte, akým spôsobom odovzdávate myšlienky, energiu a najviac ide o vás. Takže to nie je, ako som povedala znova, to nie je proste o tom, kde bývaš, že niekto mi povie, tebe sa to hovorí, ty si z Bratislavy. No vážne? Je to až taká výhra? My tam máme kopec rôznych iných možností. Tam sa dá kúpiť luxusná kozmetika aj iné značky, nie? Čiže je to výhoda, alebo nie je? Rozumieš? Ja som z malého mesta, super, nie? Možno tam nemáš toľko možností, veď tie ženy si chcú kúpiť kvalitu. A ty ju máš. Využi to. Každý z nás sa môže na niečo vyhovárať. Ale otázka je, či budeme mať plné ústa výhovoriek, alebo či chytíme svoj vlastný život do svojich vlastných rúk. A prosím, ani o to, nepoviem, že ani na to sa nevyhovárajte, ale nemajme to ako ospravedlnenie ani z akej sme rodiny. Pretože ani o to nejde. Pretože rodičia ti dali maximum, čo vedeli dať. Oni to lepšie vtedy nevedeli. A ja som rodič a ja som urobila kopec chýb. Ale robila som to najlepšie, ako som v momentálnej chvíli vedela. A vždy som svoje deti milovala. A chcela som pre nich to najlepšie. A určite aj vaši rodičia, aby si niečo so sebou niesli. Odpustite všetkým všetko aj dopredu, lebo vás to bude zbytočne ťahať jak guľa na nohe. A nepohnete sa z miesta. Takže pri predaji, dievčatá, ak chcete byť veľmi úspešné, nič sa nestane, kým niekto niečo nepredá. Nič sa nestane, kým niečo nepredáš. Prečo? Pretože Mary Kay najskôr ide na kožu. Potom presiakne a oružovie nám krv. Je veľmi dôležité, aby sme milovali naše produkty, aby sme ich naozaj používali, aby sme ich poznali, nie teoreticky z brožúrky, ale na vlastnej pokožke a aby sme dokázali o nich nadšene rozprávať. Ak nie si pre ne nadšená, tak sa máš od hlavy do popety a nadchni sa. Pretože keď ty si z niečoho nadšená, tak predáš čokoľvek. Pretože predaj nie je o tom, či viem dokonale všetky informácie. Mňa sa prosím, nikdy nepýtajte na zloženie. Lebo ja si ho ako nájdem na internete, to viete aj vy, že? Ja ho neviem. Je to OK? Je. Je. Pretože ak ho chcem zistiť, viem, kde to mám hľadať. Ale ja viem, čo tie produkty robia s pleťou. Pretože som mala veľmi zlú problematickú pleť a dnes mám takú, ako ju vidíte. A ja som na to hrdá, pretože toto je výsledok Mary Kay. Ničoho iného, iba Mary Kay. Takže nadchnime sa a dokážeme nadchnúť aj iných. Pri predaji
Ide hlavne o to, aby sme dokázali odovzdať značením myšlienku. A keď chcete veľmi dobre predávať, dievčatá, tak ešte jedna dôležitá vec. Buďte nespokojné so svojou finančnou situáciou. Musíte byť nespokojné, veľmi. Pretože keď ste s niečím veľmi nespokojné a fakt to chcete zmeniť, tak urobíte všetko preto, aby ste to zmenili, že? Určite to každá z nás v niečom už zažila. Ak som s niečím naozaj nespokojná a už ma to proste štve, ja už nechcem takto žiť, tak vtedy si schopná urobiť veci, ktoré by si dovtedy nikdy neurobila. Takže začnite byť v tomto smere nespokojné. Neznamená nevďačné, pretože my musíme byť vďačné za to, čo máme a ako žijeme, ale zároveň si uvedomovať, že ten môj momentálny život je výsledok toho, ako som sa rozhodovala v minulosti. To je výsledok. Otázka je, ako to bude pokračovať ďalej. A dnes je nový deň a nový začiatok. Takže buďme nespokojné s našou finančnou situáciou, aby sme chceli viac. A potom ti nikto nemusí hovoriť, vieš čo, mala by si ošetriť toľko a toľko tvári, takto a takto predať. Fú, že ak budeš predávať, sama nebudeš chápať. Napíš si, či si maximálne spokojná s svojou momentálnou situáciou finančnou a či si maximálne spokojná so svojimi výsledkami. Možno je v tejto sále niekto, kto je na tom finančne veľmi dobré, ale už ste si mohli kúpiť lietadlo, helikoptéru, ostrov. Stále sa dá viac, nie? Už ste mohli postaviť dom pre nejakú charitu a financovať ho úplne na 100% vy. Stále máme možnosti a zarábame preto, aby sme pomáhali druhým, ale najskôr musíme pomôcť sebe. Lebo pokiaľ nepomôžeš sebe, tak nepomôžeš ani druhým. Takže ak v prvom rade, ak chceme veľmi dobre predávať, tak som povedala prvú dôležitú vec. Ale tá druhá je, že musíme dať o sebe, dievčatá, vedieť. Nikdy to nebolo ľahšie ako dnes, dať o sebe vedieť a naozaj akoby v úvodzovkách vykrikovať z každého rohu. Mám perfektný produkt, poď si ho skúsiť. Keď chceš dať o niečom vedieť, že si z toho fakt nadšená a záleží ti na tom, aby druhí vedeli, aby si mali možnosť si to skúsiť, alebo aby proste nejakým spôsobom sa mohli k tomu dostať, tak čo urobíš? Budeš sedieť doma a dúfať, že niekto ako zaklope na dvere? Kto ti zaklope, keď nevie, čo máš? Takže ak chceme veľa predávať, ak chceme aj mať veľký tím, musíme o tom stále hovoriť. Najdôležitejší orgán biznisu na našom tele pre nás sú ústa. Hovor. Kým nebudeš hovoriť, nikto nevie. A viete, čo sa stalo včera? Máme tu dve úžasné hviezdy z našej oblasti, diamantové. Postavte sa, dievčatá, Danielka Babiaková a Miška Čižmárová. Z východného Slovenska, dievčatá, z východného Slovenska. Takže tieto dámy, ďakujem, dievčatá. Včera v reštaurácii v Holiday Inn v Prahe debatili s dvomi dámami čašničkami. A ja som tak ako sadela obďaleč, tak som ich odfotila, hovorím, výborne, dievčatá sa zbierajú kontakty, že? Super, idem ich pochváliť. A ja prídem potom k ich stolu a oni hovoria, Dani, tie dve kočky vôbec nevedeli, čo to je Mary Kay. Oni si googlili, lebo videli, že sa tu niečo deje, tak oni si googlili, čo to je Mary Kay. Ako normálne ma olialo, že niekto v Prahe nevie, čo to je Mary Kay. Koľko ľudí ešte nevie a my máme niekedy tie hlúpe predsudky, že je zahltený trh? Čím? Čím je zahltený? No Mary Kay určite nie, keď to ešte niekto nevie. Jak to, že to nevedia? My sme ticho? My o tom nehovoríme? My to nedávame stále von? My čakáme, kým budeme dokonalé a potom začneme niečo robiť? Dokonalými sa stávame po ceste. S miliónmi chýb. Ale to je OK. Len robme dačo, aby sa o Mary Kay vedelo a v tom najlepšom svetle, aby sme ju podávali. Takže niekto tu ešte nevie o Mary Kay, ale viete, čo je na tom najlepšie? Za 10 minút rozprávania a odovzdania vzoriek sa tie kočky rozhodli, že sa dneska zaregistrujú. Dáty z východu vám zaregistrovali dve prážanky. A budú u nás. Gratulujem. Takže dá sa to aj rýchlo?
Dá sa to? Dá. A viete prečo? Pretože oni sú nadšené. Pretože oni milujú produkty, keby ste ich počuli rozprávať. Tak to chcete aj vy. A toto sa potrebujeme naučiť. Pred zrkadlom si trénovať, ako hovoríš o produktoch. Akú máš mimiku. Či si taká akože, no, vieš čo, ja to používam všetko. Celkom fajn je to. No super, tak to chceš, že? Celkom fajn. Ale povieš, počúvaj, lepšiu kozmetiku na trhu proste nenájdeš. Pretože Mary Kay je top 1. Dievčatá, chápete, čo máme? Top 1. Čo znamená top 1? No je. Nič lepšie ako Mary Kay na trhu nie je. A videli ste tú novinku? Ja sa strašne teším. Ja mám krásnu pleť, ale predsa len akože ten vek nezastavíš. A ja sa hrozne teším na ten náš tekutý botox. Samozrejme, by sme ho dostali počas hviezdneho dňa, takže ja už to aplikujem, tak počkajte za pol roka, jak to bude vyzerať. Konzervované budeme. Ale máme úžasné produkty, úžasné. A toto je to, dámy, že my musíme dávať o sebe vedieť. A teraz akými cestami? Dnes je úžasná doba. Niekto tu stále horekuje, to je taká ťažká doba, to je len taká doba. Každá doba je nejaká a každá doba nesie so sebou výzvy. Každá jedna. Ľudia prežili vojnu, koncentračné tábory, to bola ťažká doba, nie? Pre Židov, hrozne ťažká. My nežijeme vôbec v ťažkej dobe. My žijeme v extrémne ľahkej dobe a sme strašne pohodlné. A máme toľko možností, ako nikdy v živote neboli. Využíme ich, dievčatá. Využíme ich. Pretože my môžeme pracovať osobne a to je najlepšie. To počiarkujem úplne hrubou fixkou. Tvárou v tvár. Najlepšie je pracovať, keď tú ženu máš pri sebe, že sa jej môžeš dotknúť. Pretože tam tá energia je cítiť najlepšie. Čiže nikdy nevynechajme osobné stretnutia. Sú dôležité. Ale my máme ešte dve formy. Jedna je virtuálna, čo znamená, že napríklad môžeš poslať vzorky a urobiť, povedzme, videohovor, alebo poslať video s inštrukciami, ako sa to používa. Môže sa to? Tá jedna dáma, ktorá tu pred chvíľou stála, Danielka Babiaková, ju našla naša direktorka Ivanka Rusinová, dievčatá, presne tak. Posielala vzorky, a máme tu dve také dámy však. Ona posielala vzorky a proste inštruovala cez správy a našla dve najväčšie hviezdy svojho tímu. A jedna z nich bola asi 75. však. 75. poslané vzorky a Ivanka už mi hovorila, Dani, ako mne to asi nefunguje. Ale vytrvala. 75. bola Danielka, tuším, a 90. neviem koľka tá bola Zuzka. Druhá, ktorá je budúca direktorka, Zuzi, postav sa. Toto je dáma, ktorá prišla cez vzorky, Zuzka Burkutová. Dievčatá, a ona býva v Ružomberku a Ivanka v Bratislave. Takže dá sa to, tu je dôkaz, že sa to dá, len proste to musíš robiť. Niekto mi povie, keď ja už som tak veľa vzoriek poslala, nikto to nechce. Koľko je veľa? Koľko je veľa? No asi 10, 11. Tak pokračuj. 75, 90 niečo. Áno, otázka? Já bych se chtěla zeptat, ty vzorky, kde berou kontakty na to rozesílání těch vzorků? Je to otázka, že kde berú kontakty na rozosielanie vzoriek. Kontaktov je po internete miliarda. Dievčatá, máme sociálne siete, musíte byť všade. Facebook, Instagram, TikTok napríklad. A tam je kontaktov a kontaktov. Máme známych, tí majú 1 000 000 kontaktov, len sa musíme pýtať, ale musíme napísať, len sa nesmieme nechať odradiť, keď niekto neodpovie, to je OK. Možno zmeniť správu, možno sa porať s niekým, či nepíšeš litánie, pretože keď tá správa má asi 300 riadkov, tak sa im to ani nechce čítať. A napríklad ja, ktorá zle vidím do blízka, tak ako ja si musím vždy nasadiť okuliare, alebo to musím dať takto kilometr od seba. takže kontaktov je 1 000 000. A ona konkrétne to robila takto, že cez svojich známych, proste ich známych kontaktovala a tak sa to nejako rozsieťovalo. No a tretí spôsob, dámy, tretí spôsob, ako môžeme dávať o sebe vedieť, je cez sociálne siete. Sociálne siete sú naša najúžasnejšia platforma, pretože uvedomujeme si, že každá jedna môžeme byť v televízii, každá máme svoju súkromnú TV, za ktorú zatiaľ momentálne, a verme, že to tak aj ostane, nemusíme vlastne platiť vôbec nič. A my už máme teraz možnosť robiť sponzorované príspevky, áno, ale nechoďte hneď cez sponzorované príspevky. Plňte najskôr naozaj ten svoj profil obsahom.
Snažte sa viem vylepšovať, o tom si ešte za chvíľku povieme. Ale dávajme o tom vedieť, čo máme. A nezdieľajme len, že čo niekto iný dal, ale proste urobme niečo vlastné. Ty si tvoja vlastná značka. Nikto nie je ako ty. My nie sme navzájom konkurencia. Každá z nás je unikátna a buduje si svoj brand, svoju značku. Každá z nás si buduje tú svoju značku. Buduj si tú svoju značku. Stále do kolečka, každý deň niečo. Zaberie to čas? Áno. Nestrav čas len na sociálnych sieťach, vyhrať si na to povedzme hodinu a pol maximum denne. Ale nie tým, že scrolluješ a pozeráš, ale tým, že si autor, že niečo robíš, že sa v tom chceš aj zdokonaliť, ale že najskôr to bude možno nedokonalé. Ale skúsme to urobiť čo najlepšie, nech robíme dobrú reklamu Mary Kay, ale využívajme všetko, čo môžeme, lebo vy nikdy neviete, lebo niekto, kto možno vôbec na mňa nebude počúvať, bude počúvať na teba. Lebo ja mu nie som sympatická, lebo hoci čo, lebo on chce niečo iné. Lebo sa možno so mnou nevie stotožniť, alebo bude sa vedieť stotožniť s tebou. So mnou nie, ale s tebou áno. Je to v poriadku? No jasné, že hej. Takže vy sa nebojte, kontaktov je tu strašne veľa a s Maďarskom, ktoré tu máme, my máme, dievčatá, príležitosť života. Príležitosť života, len tie ženy musia spoznať Mary Kay, vedieť o tom. Jazyková bariéra, a ja ju mám. A ja ju mám a napriek tomu niečo robím. Pretože jazyková bariéra neexistuje. Dneska sú tak moderné vychytávky rôzne, ktoré môžeme využiť, aby sme o sebe dali vedieť. Pri predaji, dievčatá, je ďalšia vec, ešte toto som chcela povedať, že to vám ešte poviem k tomuto, že musíš dávať o sebe vedieť. Veľa ľudí sa zlakne, keď mu niekto napíše, že nemám záujem, alebo povie, ja nemám záujem. Ináč to nemám moc rada, to slovné spojenie, také nepríjemné, ne? Nemám záujem. Ale zlakneme sa toho, proste si poviem, že to nikto nechcel, bo ona nemá záujem, ja som ju otravovala teraz. Viete, čo vám poviem? Zmente uhol pohľadu. Viete o tom, že nemám záujem, je vlastne prvý level záujmu? No jasné, nemám záujem, je prvý level záujmu. Väčší problém je, keď sa o vás nevie. Keď o tebe nevedia, to je horšie. Keď nevedia, že existuješ, keď ťa nevedia, nepočujú, to je blbé, lebo od teba si nikto nič nekúpi, že? Jak si môže kúpiť, keď ani nevie, že niečo máš? Ale keď ti povie, nemám záujem, super! Tak znova s tým chodíš, hej? Nemá záujem, potom vzbudíš troška možno pozornosť, lebo zarezonuješ na jej strunu, potom sa možno stane, že ti povie, že vieš čo? No dobre, tak mi to daj skúsiť. A potom z nej bude najväčšia hviezda. Ja som 3-krát odmietla hodinku krásy. Som tam nechcela ísť. Potom som išla štýlom. Tak mi to ukážte teda. A včera som sedela na kráľovskom tróne. Ako kráľovna najlepších tímov. A dievčatá, ale toto sa môže stať aj vám. Ďakujem, nemusíte. Ďakujem, ste za. Ja vám to hovorím ako príklad, že vy nikdy neviete, koho z toho levelu nemám záujem. Môžete odrazu pretaviť do levelu záujem mám. Nevzdávajte sa. Nehovorím, že máme byť dotieravé a otravné. Ale hovorím, že to nemá byť stopka. Ale že to berte ako prvý level záujmu. Takže nemám záujem. Jo, už o mne vie. Konečne o mne vie. Hej? Takže toto je jedna vec. Ďalšia vec, keď pri predaji si potrebujeme uvedomiť, že my nepredávame dievčatá produkty, ale my riešime problémy. Aký problém riešiš? S čím chceš tej žene pomôcť? Čo ju chceš naučiť? Čo jej chceš ukázať? Riešiš problém ľudí. Ďalšia vec je, spíšte si prosím, to je veľmi praktická rada, spíšte si prosím všetky námietky, aké môžete dostať pri predaji. A vy viete, ktoré to sú, že? Nemám peniaze, ja nie som ten typ, ja sa tak o seba nestarám, ja nepoužívam kozmetiku, vážne, a neumývaš si ruky mydlom na záchode. Dobre, dobre, začni. Takže spíšte si všetky námietky a sami si na ne odpovedzte. A toto, dievčatá, používajte pri hodinkách krásy, pri predaji. Povedzte tú námietku skôr, než ju povie ona. Nedovolte jej mať námietku. Vy jej to povedzte už predtým, než ona to vysloví. Vieš čo, viem, že sa ti to možno môže stať veľa, však sa poznáme, že sa ti to môže zdať veľa, že proste to teraz možno pre teba je kozmetika, že drahé, lebo vidím, čo máš na poličke, že používaš také tie lacnejšie produkty, ale ver mi, to je neporovnateľný rozdiel.
A každé 1 euro je toho hodné. Daj tomu šancu. Kúp si na začiatok čistenia krém, začni s minimum. Daj tomu šancu, budeme pridávať postupne. Hej, dievčatá, námietky je lepšie, keď vyslovíte vy a rovno dáte na ne odpoveď, než keď čakám, že to povie ona a potom hrabem v pamäti, že čo som jej to chcela povedať, jak mám reagovať, pomoc. Pripravte sa na ne dopredu. Ktokoľvek má odpovede na otázky, ten má pod kontrolou celý obchod. Dobre, nie? Ktokoľvek má odpovede na otázky, ten má pod kontrolou celý obchod. Takže buď ty tá, ktorá má odpovede na otázky. A ešte toto. Počet potenciálnych zákazníkov zvyšuje možnosť predaja. Počet ľudí, ktorých oslovíš, počet ľudí, ktorých máš na hodinke krásy, počet ľudí, ktorým podaruješ vzorky, počet ľudí, s ktorými hovoríš o príležitosti, počet rozhoduje. Pretože z toho veľkého počtu ty budeš mať to, čo chceš. Čiže keď sa ti zdá, že sa ti nedarí, tak pridaj tempo. Viac zákazníkov, viac dohodnutých stretnutí. Rušia sa ti, máš málo dohodnutých, keď ťa to trápi. Pretože keby si mala toľko dohodnutých, že si hovoríš, ty brďo, to jak prežijem ten týždeň, tak budeš šťastná, že sa ti niečo zrušilo. Dostaň sa do levelu, kedy budeš jasať, že ti niekto zrušil stretnutie. To je oveľa lepší level. A tam sa to ale začína. Ja som v takom štádiu bola, keď som sa rozbiehala seriózne s Mary Kay. Ja som chcela sa dostať do štádia, ja som šťastná, že mi to niekto zrušil. A aj sa to stalo. A teraz, dievčatá, by som rada vám povedala ešte niečo a potom by som sa chcela zavolať jednu dámu, ktorej by som chcela položiť pár otázok. Ale chcem vám povedať len ešte možno jednu takú veľmi praktickú vec pri komunikácii s ľuďmi. Aby sme si uvedomili, že rôzne vekové kategórie reagujú na niečo iné. A tá doba, v ktorej teraz žijeme a mladí ľudia, ktorí sú teraz povedzme 18-20 roční, budú úplne na iné veci možno rezonovať ako ľudia, ktorí majú 50, 60 alebo aj 40. Pretože vyrastali v inej dobe a každá tá doba mala nejaké špecifika, nejaké technologické možno výmoženosti a oni v tej dobe, v ktorej žili, oni sa naučili v tom fungovať, fungujú v tom naďalej, lenže proste tá doba sa rôzne mení a aj tí ľudia sa menia. Takže poďme si pozrieť v rýchlosti na spôsob komunikácie s jednotlivými generáciami. Možno aj na to myslíte, keď budete niekoho oslovovať, keď uvidíš, že tá žena má 50 plus, povedzme, tak jej nenahraj hlasovku na Messenger. Keď je pokroková, tak bude OK, že odpovie ti, lebo my sme na to zvyknuté, ale možno bežná žena, ale no vieš, my sme iné, my sme Mary Kay, my sme bezvekové, hej? To sa bavíme o, možno to je ako vonku. U nás my sa konzervujeme. Takže dievčatá, baby boomers, generácia ľudí, ktorí majú teraz 60 až 78 rokov, čiže narodení v roku 1946 až 64. Tam je dôležitá priama komunikácia, tvárou v tvár, telefón, e-mail a sú zvyknutí na detaily. Oni vám veľa rozprávajú obšírne proste každý jeden detail, alebo to sú oni dbali na tieto detaily. Ďalšia generácia X, ľudia narodení v roku 1965 až 1980, tí, čo majú dneska 59 až 44. Neformálna komunikácia, flexibilná komunikácia, e-mail, telefón, textové správy, Facebook a my chceme profesionalitu. Generácia Y, mileniáli, 1981 až 1996, ľudia, ktorí majú teraz 43 až 28 rokov, autentická komunikácia, buď autentická, rýchla komunikácia, nechcú veľmi detailovú, chcú rýchlosť. Text, chat, e-mail, ale pozor, už prichádza aj Instagram a to je veľmi silný v tejto generácii, tá je skôr na Instagrame než na Facebooku. Majú radi efektívnosť a primárne digitálny prístup. Čiže všetko, čo je digitálne, počítač, tablet, telefón. No a teraz poďme na generáciu Z. To je generácia narodená v roku 1997 až 2010, čiže ľudia, ktorí majú dnes 14 až 27 rokov. To je generácia, kde máme veľa otázok, že ako ich osloviť, ako to robiť. A ja som sa rozhodla, že si pozvem na pódium dámu, ktorá je práve z tejto generácie a že jej položím pár otázok.
Ale najskôr vám poviem, oni majú radi transparentnosť. Keď hovoríš úplne jasne. Keď nezakrývaš, nezahmlievaš. Majú radi vizuálnu komunikáciu. Čiže obrázky, ale hlavne videá. Snapchat možno bol, možno tá úplne mladšia generácia už ten Snapchat až tak nie, ale YouTube, TikTok, FaceTime, videosprávy, hlasové správy a primárne mobilný prístup. Takže pamätajme aj na toto pri komunikácii, s kým rozprávame, ale vždy do toho vkladajme srdce.